Výjdenie z temnoty, zo smútku a bezmoci, videnie možností, kde bol len zlý pocit, navršenie bolesti v obrovské pahorky, rozhľad z nich široký napredovanie umožní. V šíre svety nespútané rieky, cez údolia skaly, život ako na dlani, len lútosti sa vzdávame pomaly. Nad všetkými premárnenými dňami, no nebyť ich v rozhľadenosti, by sme teraz nestáli, nad svetom sa nevznášali.